Čaute, takže po dlhej dobe tu máme vlog z pracovného dňa. Dlho sme také niečo nemali a tento deň som rozdelil do dvoch videí, z ktorého prvé video už je na internete, takže ak si ho nevidel, chod si ho pozrieť. Teraz máme 10 hodín, presne. V prvom videu sme mali, povedzme, diaľkovú prepravu a teraz sa už začneme motať okolo komína. Ak nemáš odber, hoď odber, ak sa ti video bude páčiť, hoď like a my ideme na to. Sa až teraz dozvedel, že mám nakladať až 12 paliet. Som myslel, že to bude plný náves. Tak som si dal takto latu, lebo zbytočne budem s 12 paletami chodiť až dopredu a potom na vykladke zase ťahať spredu až dozadu. Takže všetko je to takto spravené, aby sa to čo najrychlejšie naložilo, vyložilo. Hop, OK. A nakladáme po dvoch, máme na to dobré mašinky, takže jediný problém, ktorý tu je, je tá moja rampa a tu si často trhám gumu, ktorú môžete vidieť tu, už je trošku natrhnutá. Ono normálne na navese tá guma vydrží dlho, ale pri našich klientoch, napríklad aj tuna, sa to častejšie trhá, potom sa to častejšie mení. No ale tak, veď chcú mať rýchlo urobenú prácu, tak, nech sa starajú. Toto bolo extrémne rýchle, ale že extrémne. 12 paliet jednu. A teraz... Tak, teraz idem na dlhú cestu. Koľko? 16 km? 15? Pomaličky prichádzam ku nám na firmu. Väčšina z vás toto miesto pozná. Chvíľočku počkáme, nech prejde cyklista. Tak, väčšina z vás toto miesto pozná. Je tu koľko? Asi 50 ramp, ale my ideme na miesto, ktoré nie je až tak moc známe ani z videí. A dosť veľa vodičov, ktorí tu prídu nakladať alebo vykladať, to miesto hľadajú. Tu máme pumpu, hlavný vchod, prišiel mi mail, umývárka, no a my ideme dole. Tu vzadu máme parkovisko na navesi, teda aj na ťahače. Ďalšie rampy. No. Ideme na miesto, kde nie je žiaden signál. Tak, pozrite sa. Neviem vám povedať, koľko má celá budova poschodí, ale je to asi 6 alebo 7 poschodí. A celá je podpivničená. Tu nás sa skladuje ďalších x vecí. Dosť ťažko sa tu otáča, teda, no, otáča sa ľahko, ale s plným autom naloženým je to tu dosť ohubu. Ale tak, to nie je náš prípad dnes. Trošku je tu aj slabšie vidieť, ale vidím. Dobre, nacúvať, vyložiť 12 paliet, teda oni by si to mali vyložiť sami. Ideme ďalej. No, pol dvanástej, čas na pauzu. Teraz momentálne idem do firmy Feldschlossen. Kto pozeral prvé video z dneška, už som tam dnes bol, ale s iným materiálom. Teraz tam pôjdeme nakladať pivo a pôjdeme s tým asi na
najdlhšiu prepravu, ktorú máme u nás na firme. Jeden z vás mi písal na Instagrame a pýtal sa, čo vlastne potrebuje kamionista so sebou do práce. Čiže ja vám teraz ukážem, čo nosím ja so sebou do práce, aj keď neviem, či je to výbava pre kamionistu. Takže tak, pozrite sa tu. Au, toto je moja taška, ktorú nosím do práce. Mohli ste si všimnúť, že táto taška je skôr tak pre fotografov asi ako pre kamionistov. Mám tu kopec káblov, keby sa náhodou niečo vybilo. Tuna je ináč uložená GoPročka. Obal je teraz na podlahe. Dron, peňaženka, povolenie na pobyt vo Švajčiarsku. Ešte tu mám jeden croissant, tu som mal obed. Takže takto to nejako v rýchlosti vyzerá taška, ktorú si ja nosím do práce, čo nie je moc výbava pre kamionistu, ale tak, zvykol som si to nosiť všetko, pretože nikdy nevieš, kde prídeš a kde sa bude dať niečo točiť. Tak ja si idem teraz kľudne dorobiť pauzu, o nejakej, povedzme, niečo po 12:00 budem vyrážať, okolo 1:00 by som mal byť na nakládke a ukážeme si extra dlhú prepravu. Už som si myslel, že prídem na nakládku a akurát prestane pršať, pretože na chvíľu prestalo. Ale ako vždy, to bude možnosť B, a to znamená, že vtedy, keď naložím, vtedy prestane pršať. Ale tak, dúfam, že sa to ešte nezhorší. Naložené, teraz ideme urobiť najdlhšiu prepravu, ktorú poznám na našej firme. Pôjdem trošku naokolo po diaľnici, aby som sa nemotal po dedine. Koľko máme? 4036 km a je 13.20. 13.20? 13.21. Tak som dorazil. A teraz si vôbec nepamätám, či som mal 4036 alebo 37. Každopádne máme 4044. Takže to bolo buď, dobre rátam, 8 km alebo 7 km. 13, 34, no ale musel som tu čakať pred bránou a diaľnica bola plná. No išiel som naokolo po diaľnici, lebo po Bundeskách je to teda také trošku, že cez dedinu a načo. Idem vykladať rampa 31, ja to nechápem, akože chápem, prečo tu je toľko veľa, ale tu je toľko Balkáncov všade, toto nie je Švajčiarsko, to je Balkánsko asi, alebo tak. No, zatiaľ neviem, teda viem, čo mám robiť ďalej, ale som zvedavý, kedy to budem môcť urobiť, lebo no veď, povieme si o chvíľočku. Idem vyložiť tých 28 paliet. Už sme mali toaleťák, teraz máme pivo. No a vyzerá to tak, že budeme mať... Vyzerá to tak, že budeme mať čelné okna z aut. Čo už. Neboli moc spokojní s tým, keď videli kameru, takže vyložené mám, ale na kamere to nie je. Máme 2:45 a teraz je na pláne Carglass. Ono, tá firma, ja som tam už nakladal, problém je ten, že vždy keď som tam bol, tak tam sa nakladalo niekedy večer okolo 5:00, skôr nie, vlastne keď mali uzavierku, že vedeli presne čo, kde ide a tak, takže keď tam prídem teraz, lebo ono je to možno 5 km odtiaľto, prídem tam o 2:30, tak som zvedavý, čo mi povedia. Ja neviem, čo sa to deje, ale proste nič a zrazu, no dobre, teraz už tak trošku menej prší, ale to je katastrofa. Ako včera som videl, že Zurich vytopilo, tak nevyzerá to moc najlepšie v tom Švajci. Uf.
Rozmýšľam, že či musím nakladať vonku, ale nie, mal by som byť v pohode. Nohy vyložené. Máme pol tretej a tu sa nenakladá skôr ako o piatej. To som už myslím spomínal. Tam vpredu môžete vidieť tie také boxy hnedé. Tamto pod späťákom. Tu sa vozia aj rozbité okna na auta. A nakladajú sa tu aj nové. Systém je asi taký, že čaká sa do nejakej pol piatej alebo takým prídu všetky objednávky. Oni to dajú dokopy a potom tie hnedé kisty, tie one, sa naložia, alebo už sú pripravené, naložené so sklom s čelnými oknami a to ide na pobočky Carglassu, ktoré budú asi v každom nejakom väčšom meste. Čiže tento rozvoz robíme my. No a ja som tu prišiel skoro, volal som disponentovi, tak tiež prvá veta čo bola, takže som to nejak skoro urobil. Hovorím, že OK, je pol tretej, 2,5 hodiny čakať, že čo s tým teda. Tak povedal, že zatiaľ nevie o nikom, kto by mal končiť basli, že sa skúsi popozerať, ani nemá žiadnu robotu tu na okolo, čo by mohol dať. Takže možno mi zavolá a dá mi niečo iné, čo by bol taký, ani neviem, či by som bol rád, ale tak možno by som skončil skôr. Pri najhoršom tu budem stať teraz 2,5 hodiny do 5, naložím všetko, čo treba, tu na to nejako dlho netrvá, nakladá sa s vozíčkom, nie je elektrický, normálne s paleťakom, ale tie boxy sú dosť veľké, takže tam toho veľa nevojde do toho návesu, takže to ide celkom dobre. Na doma by som mohol byť o 6 večer, čo by znamenalo, že dnes by som pracoval 12 hodín. No vidíte, takto nejako to vyzerá v praxi. Ešte, že som 2,5 hodiny spal a nedobilo mi, že by som si dobil GoPročku, takže je úplne mŕtva. Z boku vidíte, pre koho to ide. A môžete si všimnúť, že akože ono to nie je nejaké plné. Oni mi spomínali, že dnes majú problém s kamiónom, že nedorazil. Ale ja si myslím, že normálne sa platí za miesto v aute, aj za váhu. No a tu s dvoma oknami a zabera to 1,5 paletového miesta, musí tiež niečo stať, no ale veď takto to majú nastavené. Celý náves je naložený s čelnými oknami na auta, všelijaké auta, je to rozdelené podľa Carglassov po celom Švajci. No a je čas ísť domov. Tak sa mi konečne podarilo nabiť GoPro, aspoň tak, aby som vám záver nejaký natočil z tohto dňa. Pracoval som 12 hodín. Celý tento deň máte v dvoch vlogoch, toto je koniec druhého vlogu, takže ak ste vydržali sledovať video až doteraz, tak vám veľmi pekne ďakujem. Ak chcete viacej takýchto videí, hoďte koment, like, odber, všetko a my sa vidíme na budúce. Majte sa, držte sa, vidíme sa na budúce. Čaute.